Poslankyňa Volková. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Ďalej prejdeme k schváleniu programu, voľbe mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania. Nech sa páči, pán Kríž. Vzhľadom tomu, že druhý náradník, ktorý mal byť za pani hlavnú kontrolku, bol poslancom pani Kýrkovú, sa nám ešte nevyjadril. Nemám teda informácie, že by do dnešného dňa sa vyjadril, teda že či prijíma mandát poslanca, tak navrhujem bod číslo 2 o vypustení dnešného programu. Pre vysvetlenie je tu naplánovaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva v Kremnici, keďže ešte nemáme poslance, tak tento sľub nemôže byť vykonaný. Má ešte prosím vás niekto programu? Ak nie, dávam o programe hlasovať. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení. Pani poslankyňa Popová a pán poslanec Lašťan. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ak nie, konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavec 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má limit 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavec 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo prerokovávanému bodu programu, ak o to sám požiada s vyhnutím ruky.
tejto záležitosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť. Prípadne mu to odmeniť s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Ďalej žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Zároveň by som chcela poprosiť všetkých prítomných v sále, aby si vypli svoje mobilné telefóny, aby naše rokovanie nebolo vyrušované takýmto spôsobom. Ďalej, do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne. Pani poslankyňa Mišíková, pán poslanec Privalinec. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam zloženie návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovávali pripomienky jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Nech sa páči. Pracovalo v zložení primátorka mesta, zástupca primátorky a pán poslanec Boldy. Má niekto z poslancov pripomienky k návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Nech sa páči, pán poslanec. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Kročovú, zamestnankyňu mestského úradu, Kremnici a overovateľov zápisnice určujem poslancov pána Žáku a pána Kríža. Vážené dámy, vážení páni, skôr keď začneme pracovať, tak si dovolím ešte urobiť jednu vec. Dovolila som si osobne pozvať na dnešné zasadnutie dvoch ľudí. A to je pani Elena Hašková a pán Alfred Haško. Dôvodom, prečo som to urobila, je, že zhodou okolností v posledných mesiacoch obidvaja ukončili svoju dlhoročnú prácu ako ľudia, ktorí viedli naše dve školské zariadenia. Ja by som vás teraz poprosila, keď ste prišli ku mne, ak môžem. Takže pani Elena Hašková, začnem s ňou, viac ako 24 rokov, takže 25 rokov viedla našu základnú umeleckú školu. Myslím, že zanechala veľmi hlbokú pečať v živote nášho mesta. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Nie je to len vec vedenia školy, výchovy novej generácie, ale určite aj rozvoja umenia a kultúry v našom meste, čo ste pre nás robili. Tak dovolte tu pred poslancami mestského zastupiteľstva, pred zamestnancami mestského úradu vyjadriť veľké ďakujem. Thank you.
slova, ktoré odzneli, sú to slova, ktoré človek rád prijíma. Ja si naozaj neskromne myslím, že som pre tú školu spravila veľa, ale musím povedať, že ma dosť mrzí môj odchod, ale nie z toho dôvodu, že som sa sama rozhodla odísť, to nie. Už po 25 rokoch si myslím, že má právo niekto iný viesť školu a viesť ju tak, ako som asi určila ten smer. Mrzí ma však to, ako som odišla. Ja som totiž to dostala ešte v čase, keď som bola riaditeľkou školy, absolútne ponižujúcu dohodu o zmene pracovných podmienok. A keď som ju neprijala, tak následnú veľmi ponižujúcu výpoveď. A to ma veľmi mrzí. A tak sa so svojou milujúcou školou idem súdiť. Ďakujem vám za pozornosť. Pán Haško, viac ako 10 rokov, alebo 10 rokov, tak viedol Centrum voľného času, tak ako pani Hašková, nielen, že viedol školu, nielen, že vychovával mladú generáciu, a viedol už najmä teda k športu, to bola naša taká odmena, a rovnako si myslím, že urobil veľmi veľa pre rozvoj športu v našom meste. Pánu Škovám, budem dávať kyticu, toto bude možno inšpirácia do najbližších rokov. Dúfam, že sa vám bude páčiť. A veľmi pekne ďakujem za všetky. Dovolte, aby som sa vyjadril ja. Nečakal som toto pozvanie, najmä v situácii, v akej sa momentálne nachádza moja manželka, čo ste už počuli. Chcem však povedať, že ja som si pripravil takú malú odmenu, takisto pozornosť. Neskoro prišlo pozvanie, takže som len takto skromne v tejto chvíli si dovolil a ocením do pár ľudí. Eda, nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Tých kvetov by bolo viacej. Ale títo drahé ľudia sú zodpovední za ten stav, aký je teraz tu, v tomto zastupiteľstve. Aký je stav na mestskom úrade a aký je stav mojej rodiny. Nikdy som nečakal, že niekto v mojej rodine sa bude súdiť s mestom Kremnica a najmä so školou, v ktorej trávim toľko rokov. Chcem povedať, že podobný scenár bol pripravený na mňa pred pol rokom. Našťastie pani primátorka bola ochotná konzultovať svoje rozhodnutie a keď som im vysvetlil týmto trom pánom, dvom dámam a jednému pánovi, že idú mať protiprávne, tak by len 24 hodín zmenili svoje rozhodnutie na právne. Čiže ja som odišiel do dôchodku tak, ako som povedal tu asi pred rokom, vtedy, keď budem ja sám chcieť. Tak som odišiel do predčasného dôchodku 30. júna. Dobrovoľne, tak ako som pani primátorke sľúbil. Tento stav je alarmujúci a ja sa nechcem dostať do situácie niekedy v novembri, decembri po komunálnych voľbách, keď hypoteticky môže byť primátorom tohto mesta a si predstavte, že ja budem musieť platiť možno až 12 mesačné odškodné mojej manželke. Lebo súd rozhodne o neplatnosti výpovede. To je definitívne, s tým sa nič nedá robiť. Žaloba je podaná, vy to odkladáte, odsúvate ďalej a ďalej, ale čas násobí finančné odškodné. Mrzí ma to, bola tu vôľa z našej strany sa dohodnúť, odmietli ste, tak teraz sa zdá sa nerozchádzame v dobrom. Nečakám potlesk, ďakujem za pozornosť a dovidenia na súdnom pojednávaní.
Ďalším bodom nášho programu je kontrola plnenia uznesení. Ja teda neviem, že iba jediná, nie som v obraze, ale ja by som chcela k tomuto vysvetlenie. Ako poslanec chcem vedieť, o čo tu ide, čo sa udialo s pani Haškovou. Povedali ste to pekne, pani Hašková skutočne školu potiahla, držala, postavila jej dobré meno a je, bola riaditeľkou takou, ako má byť. Ale k tomuto, čo sa tu udialo, nerozumím a prosím si vysvetlenie. Pani Popová, to vysvetlenie vám dám, ale určite nie na verejnosti, pretože sú to veľmi citlivé záležitosti osobné ľudí, ktorých sa to týka. Povedzme cez prestávku. No, bolo to povedané na kameru a myslím, že... Ja určite nebudem tieto veci pretraktovať pred kamerou na verejnosti. Sú to príliš citlivé záležitosti. Takže už máme novú hlavnú kontrolorku. Nech sa páči, pani Kirková, dávam vám slovo. Kontrola plnenia uznesenia. Nech sa páči. Ja som len vyzvihnul ten stav, že konečne teda sme v takom normálnom režime, kedy máme funkčnú túto funkciu a ja som to napísal aj v maili, že ďakujem za to, že po prečítaní tých materiálov som v obraze, mám predstavu, čo je splnené, ktoré uznesenia sa priebežne plnia, čo nie je splnené, takže keby sa to dalo takto vždycky posielať také spracované tie uznesenia, tak bude veľmi ďalší na ďalšie. Naozaj prehľadný a užitočný predmet na tej naozaj. Ďakujem pekne. Ak už nikto nemá, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie čisto, prosím. 88. Uznesenie číslo 88/14/07 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o kontrole plnenia uznesenia Mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí? 5, 1, 5, 4, 4, 6. Nie, dvaja poslanci nie sú prítomní a jedného nemáme. 4 a 6. 10. Tak, je niekto proti? Pardon, kto súhlasí s takýmto znením uznesenia? Nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem. Klarika. 4. Dobre. Uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďakujem. Ďalej tu máme bod 5. Zdanie sa mandátu poslanca mestského zastupiteľstva v Trenčíne. K tomuto je pripravených viacero uznesení. Vieme, že pani Kirková sa vzdala svojho mandátu, tým pádom už nemôže byť v komisiách mestského zastupiteľstva. Všetky uznesenia sa teda týkajú tohto faktu. Neviem, či k tomu treba nejaký komentár, alebo teda nejaké otázky alebo pripomienky. Asi nie, tak poprosím čítať postupne uznesenia a budeme o nich hlasovať. Uznesenie číslo 89/14/07 vo veci zdania sa poslaneckého mandátu.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie poprvé, že inžinierka Beata Kirková sa listom zo dňa 13.6.2014 doručeným Mestskému úradu dňa 13.6.2014 dala mandátu poslanca Mestského zastupiteľstva v Kremnici. Po druhé, podľa paragrafu 25 odstavec 2 písmena C zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení z nich neskorších predpisov účinky zdania mandátu sa nastali dňom 13.6.2014. Ďakujem. Budeme hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Nech sa páči ďalej. Uznesenie číslo 90/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkovej z funkcie predsedu ekonomickej komisie a majetku mesta. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z funkcie predsedu ekonomickej komisie a majetku mesta. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia z výborku? 6. 4. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Nech sa páči. Uznesenie číslo 91/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkovej z funkcie predsedu dotačnej komisie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z funkcie predsedu dotačnej komisie. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalej tu máme ďalšie uznesenie, nech sa páči. Uznesenie číslo 92/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkových z funkcie člena Komisie výstavby životného prostredia a odpadového hospodárstva. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z funkcie člena Komisie výstavby životného prostredia a odpadového hospodárstva. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Nech sa páči ďalej. Uznesenie číslo 93/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkovej z funkcie člena komisie pre posudzovanie konfliktu záujmov. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z funkcie člena komisie pre posudzovanie konfliktu a záujmov. Konfliktu záujmov. No, tu je a záujmov, takže som prečítala. Konfliktu záujmov. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Poprosím ďalšie. Uznesenie číslo 94/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkovej z funkcie člena komisie mestských lesov. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z funkcie člena mestských lesov. Člena komisie mestských lesov by malo byť člena. Člena komisie mestských lesov. Komisie. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené a posledné uznesenie. Uznesenie číslo 95/1407 vo veci odvolania inžinierky Beaty Kirkovej členstva školskej rady a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica asi by mala byť základná škola ulica Andialova. Mestské zastupiteľstvo odvoláva inžinierku Beatu Kirkovú z členstva školskej rady a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta základná škola ulica Andialova. Ďakujem pekne. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. 4. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Tak. Ďalším bodom je
informácia spoločnosti Škate, ktorá pripravuje rekonštrukciu tepovodných rozvodov v meste Kremnica. Sú tu pán Bela a pán Belár, zástupcovia tejto spoločnosti. Chceli by vám osobne vysvetliť, čo mesto Kremnica čaká. Nie je to jednoduchá záležitosť. Určite to prinesie občanom aj nejaké problémy, ale domnievame sa, že výsledkom bude určite zlepšenie stavu vykurovania a možno dúfame aj zníženie cien za teplo a teda, že to bude pre našich občanov prospešné. Ja teraz poprosím pána Belu, vy vystúpite. Poďte sem, prosím vás, dostali ste na stôl nejaké návky a dávam slovo vám, aby ste sa mohli vysvetliť, čo vás pomôže. Ďakujem. Vážená pani primátorka, vážení pani poslanci, pani poslanci, vážení hostia. Úvodom vám ďakujem, že dostaneme trošku priestoru, aby sme vám predstavili vlastne zámer spoločnosti, ktorá od 1.1.2014